Díky, kamo. To sa chceš teraz učiť? No, jasne, som si to chcel trocha pozrieť. Ticho? Počuješ to? Jasne, to máš ženskú? Nevím, čo zasýpa. Ver. Môžu toto robiť. Kámo, však on ju bije do piči. Nakladá. Aha, čo sem dali chalani z BlueTVčky, ty kokos. Som videl manikov, jak klikovali na zastávke. Daj si 10. No jasné, poď to pozrieť. Či nezáleží, či si v autobuse v centre mesta, alebo práve obšťastňuješ frajerku. Máš kedykoľvek a naplno. No jasné. Kámo, poďme to dať Matišovi. On tam je pridaný? No jasné. On to hrá. Tak poďme. Tak poďme. Počkaj, ticho. Kámo, daj si 10! Jebne! Čo si moc? 8, 9, 10. Ďakujem! Kámo, to je super, poďme niekde von s tým. Aha, aj Kubo to hrá, čo si zle? Jaký Kubo? Dole čo býva, no jasné. Tak poďme za ním, kámo. Dáme mu hneď 10. Kubo! Daj si 10. Tonči, daj si 10, prosím. Díky. Kámo, ďakujem, no. Nemáš za čo, idete s nami do ulic? To ver. Tak sa oblekaj. Tak poďme. Kalani hráte? Jasné, daj si 10 radšej. Si daj sa, nerovno. To vážne všetci 10? Yes! Záber. Kámo, to je Tak poďme von. Teda, to nám nedal. Díky, Marečku. On je tá tlečná.